Tak pekný večer, priatelia. Vítam vás na kanáli Rádia Sloboda. Máme po vianočných sviatkoch, čaká nás posledných pár dní roku 2022. Postupne začneme hodnotiť, čo sme všetko zažili, čo sme sa nedočkali a čo sme sa naopak dočkali. Ale dnes trošku na inú tému. Na inú tému preto, lebo po Slovensku a nielen po Slovensku nám pobehujú technologickí nenechavci, tak by som ich mohol nazvať, ktorí nemajú čo robiť a tak rozosielajú rôzne pochybné e-mailové správy v snahe nachytať ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom nachytať nechajú. Hovorím zámerne nachytať nechajú, pretože toto zase poviem veľmi nerád. To naše povedomie, ten náš prehľad v tom, čo sa v spoločnosti deje za 30 rokov od tzv. Prevratu, významným spôsobom upadli. A nečudo, že v takýchto kalných vodách dokážu celkom dobre prosperovať práve tí nenechavci. Možno vám prišiel mail, možno vám neprišiel mail, honosne označený veľkým paličkovým písmom polícia, kde vás adresát vystupujúci pod menom jedného z vysokopostavených funkcionárov policajného zboru dôrazne upozorňoval, že máte kontaktovať nejakú mailovú adresu, pretože vám hrozí, že budete v najbližšej dobe obvinení a zadržaní kontaktnou policajnou jednotkou, tak to bolo napísané v maile, ktorý som obdržal ja. Pričom ste mali kontaktovať teda tú vysoko postavenú osobu policajného zboru prostredníctvom e-mailu, ktorý so zavináčom mal gmail.com. Počul som, neviem, či je to pravda, že sa našli ľudia, ktorí týmto správam naleteli, ktorí začali s odosielateľmi komunikovať a dostali sa do vážnych problémov. Nemôžem to posúdiť, ale niekoľkokrát. Prvá rada. Ak vám príde podobný mail, v žiadnom prípade neotvárajte jeho prílohy. Pokiaľ máte pocit, že by bolo vhodné kontaktovať políciu, kontaktujte najbližšie oddelenie k vášmu trvalému bydlisku, kde vysvetlíte, o čo kráča, čo vám prišlo, a môžem vám zaručiť, že v 99% celé 99 sa dozviete, že sa jedná o falošnú správu, ktorej cieľom je vás nejakým spôsobom vydierať. Obvykle to chodí tak, že autori týchto e-mailov vám napíšu výhražné správy, že ste šírili nejakú pornografiu alebo nejaké neželané, nepripustné názory a podobné veci a čakajú, či sa dáte alebo nedáte nachytať. Takže ak máte naozaj nejaký tiesnivý pocit pri srdci, naozaj kontaktujte políciu, preverte si tú mailovú správu. Po druhé, čo vám poviem, polícia nekomunikuje cez Gmail. Ani policajti nie. Možno medzi sebou v rámci súkromných nejakých kontaktov áno, ale určite nekomunikujú s verejnosťou alebo s osobami, ktorých sa dotýka nejaké policajné konanie prostredníctvom e-mailu, a už vôbec im neoznamujú, že viete čo, chystáme proti vám nejaký úkon a ak sa nám neozvete, tak ho budeme realizovať. Polícia koná väčšinou dvoma spôsobmi. Prvý spôsob je taký, že si vás predvolá, či už doporučeným listom alebo zásielkou prostredníctvom portálu Slovensko.sk, aby ste sa k nejakým veciam, k nejakým skutočnostiam vyjadrili. Alebo ak sa jedná o nejakú závažnejšiu vec, tak policajti si vás jednoducho vyzdvihnú doma alebo v zamestnaní a následne vás predvedú. Ale určite vás nebudú upozorňovať, že sa realizuje nejaké konanie, v dôsledku ktorého môžete byť obvinení alebo dokonca odsúdení alebo uväznení alebo zadržaní. Takýmto spôsobom polícia nepostupuje.
Po tretie, komunikácia. Policajný zbor nevyužíva bezplatné mailové schránky, či už je to Gmail alebo iné. Polícia má vlastnú doménu, vytvorenú ministerstvom vnútra, a pokiaľ zodpovedný policajt uzná za potrebné, aby s vami komunikoval v elektronickej forme, alebo sa na tom nejako dohodnete, hej, alebo na základe toho, že on dospeje k nejakému vášmu kontaktu v rámci svojho konania a nevie vás kontaktovať osobne, telefonicky, tak je možné, že vám napíše. Obvyklou praxou je však, že elektronicky komunikujú policajti len vtedy, pokiaľ už nejaký kontakt prebehol a obe strany, to znamená policajt aj dotknutá osoba, sa dohodnú, že vzhľadom na potrebu udržania nejakého kontaktu do budúcnosti bude lepšia táto komunikácia. Ale ako hovorím, vtedy vám príde správa z oficiálnej domény ministerstva vnútra, to znamená, určite vám nepríde z Gmailu a z podobných serverov. Ďalšou možnosťou, ako vás môže policajt kontaktovať, je telefonický kontakt, pretože iste viete, že už aj keď si vybavujete občiansky preukaz, nechávate tam na seba telefonický kontakt. Túto databázu kontaktov má samozrejme polícia k dispozícii a pokiaľ policajt uzná za potrebné vás nejakým spôsobom kontaktovať, ale pokladá za dostačujúci telefonický kontakt vzhľadom na vašu osobu, tak vás jednoducho kontaktuje telefonicky, predstaví sa ako policajt, povie vám aspoň v hrubom obrise, prečo vás kontaktuje, hej, ale určite nebude na vás vyvíjať nejaký nátlak. Predvolá si vás telefonicky na nejaké stretnutie, na nejaké podanie vysvetlenia, svedeckej výpovede alebo niečoho podobného. Na základe toho, že to uznal za dostačujúcu formu na predvolanie a nepokladá za potrebné pozývať vás v písomnej forme. Dnes sa proste polícia snaží komunikovať skutočne pomerne otvoreným spôsobom a kde to nie je potrebné, tam nepoužíva nejaké zastrašujúce prostriedky, tak by som to nazval. Na druhej strane policajti neoznamujú dotknutým osobám nejakým spôsobom, že sa o nich vedie nejaké konanie a už vôbec nie tým spôsobom, že, ako sa hovorí, zdvihnutý ukazovák a no, ozvi sa nám, lebo ináč bude voči tebe začaté nejaké represívne konanie. Takýmto spôsobom policajti nekonajú. Preto pokiaľ obdržíte podobný mail, kde vám autor honosne oznamuje, že máte nejakým spôsobom s ním komunikovať, lebo keď nebudete komunikovať, tak bude voči vám niečo začaté, hej, nejaké konanie, po prípade dokonca budete zadržaní, tak to určite nie je policajt. Je to podvodník. Ono už v podstate, keď sa zamyslíte nad celým tým obsahom tých pochybných e-mailov, ktoré chodia, tak všetky majú jedno spoločné, že sú napísané vo veľmi všeobecnej rovine. Nie je tam používaná odborná terminológia, to znamená, nie sú tam uvedené paragrafy, komentáre, nie sú tam uvedené vaše práva ako dotknutej osoby, nič, proste je to taká nemastná, neslaná správa, ktorej jediným cieľom je naozaj adresáta nejakým spôsobom vystrašiť a donútiť k nadviazaniu nejakej komunikácie. Takýmto spôsobom nikdy nekomunikuje ani polícia, ani prokuratúra, nekomunikujú takýmto spôsobom ani súdy, dokonca ani bežní úradníci na okresných mestských úradoch na tej oveľa nižšej úrovni. Pokiaľ majú pocit, že sa ide riešiť nejaká vec, ktorá je v rozpore so zákonom a usúdia, že s vami budú komunikovať písomnou formou, tak vždy tam uvedú aj tie právne normy, ktoré sú dotknuté, ktoré mohli byť porušené, presne deklarujú, o čo im kráča. Všeobecné správy typu, že budete
mať problém, pretože ste si na internete neviem čo pozerali, lebo väčšinou tie správy takýmto spôsobom sú napísané, sú naozaj k smiechu a môžete ich úplne ignorovať. Navyše, a na to vopred upozorním, autori týchto mailov sa snažia vyvolať v adresátoch, teda v príjemcoch takejto komunikácie dojem, že sú podozriví z konania, ktoré má charakteristické znaky závažnej trestnej činnosti, kde ten trest sa môže v prípade právoplatného odsúdenia natiahnuť aj na dlhé roky, dokonca aj na sadzby prekračujúce 10 rokov. Môžem vás ubezpečiť, že sa nenájde policajt, prokurátor ani nikto, kto by v prípade takéhoto skutku chcel komunikovať takýmto spôsobom. Určite nie. Takže pokiaľ vám príde takáto správa, naozaj ignorujte ju, ak máte nejakú obavu, že by vás to mohlo nejakým spôsobom ohroziť ako obsah treba z vášho počítača, pokojne kontaktujte políciu, povedzte, o čo kráča, odfoďte si treba tú správu, hej. A sami uvidíte, že život funguje trošku inak. Čo autori podobných správ nevedia, pretože človek, ktorý splodí podobnú správu, je mierne povedaný idiot, je skutočnosť, že elektronická komunikácia za sebou zanecháva pomerne veľa stôp. Isté existuje množstvo prostriedkov, ktorými sa dá zabrániť alebo výrazne znemožniť identifikácia odosielateľa. Napriek tomu každý prostriedok, ktorý je vynájdený človekom, je človekom aj prelomiteľný. Čiže pokiaľ si ľudia, ktorí odosielajú tieto správy, myslia, že sú nevystopovateľní, že sú nenájditeľní, že vlastne to ich konanie je reálne bezpečné, veľmi sa mýlia. Dnes je celosvetová elektronická komunikácia monitorovaná, dokonca sú monitorované aj tie časti internetu, ktorým sa hovorí takým počítačovo-slangovým slovom deepnet. To znamená, že tie odľahlé oblasti internetu, kde sa chodí na pozvania účastníkov, správcov a nemôže sa tam dostať hocikto, už aj tieto oblasti internetu sú pomerne dobre zmapované a zmonitorované bezpečnostnými zložkami. A teda pokiaľ niekto rozosiela takéto správy, tak je minimálne veľmi naivný. Nie je žiadnym tajomstvom, že bezpečnostné zložky častokrát využívajú služby aj ľudí z prostredia informatiky, ktorí mali predtým nejaké konflikty so zákonom, ktorí sú naozaj zdatní v tejto oblasti, vedia vyťažovať informácie doslova zo zlomkov správ, ktoré pretečú ich počítačom, a teda vedia bojovať aj proti takémuto informačnému odpadu, ktorým nejakí fiškusy skúšajú vylepšiť svoje bankové konto. Pre bežných užívateľov stále platí jedno. Ak nejakú správu neočakávate, nepoznáte jej odosielateľa, tak ju jednoducho neotvárajte, jednoducho vymažte. Spamové filtre sa dajú nastaviť takým spôsobom, že doslova do písmena vylúčia prijatie akejkoľvek správy mimo okruhu ľudí, ktorých poznáte, alebo okruhu subjektov, s ktorými ste nejakým spôsobom prišli do kontaktu. Vždy je to len na vás, akú úroveň bezpečnosti si zvolíte. Takže želám vám pekný večer a nenechajte sa nachytať.